Obaja sú zo Spišskej Starej Vsi, obaja začínali v K1, obaja sa ženili v Červenom kláštore, obaja občas radi rybárčia. Ladislava a Petra Škantárovcov pozná dnes asi celé Slovensko. Málo kto však vie, že ich cesta za olympijským zlatom začala na rieke Dunajec. V tom našom regióne nebolo nejakých veľa možností na nejaké športovanie. Mohli sme hrať buď futbal, alebo tancovať v súbore, alebo chodiť na tento vodný slalom, ktorý bol v rámci základnej školy. Začínali sme vlastne obaja na kajaku. To bola taká najjednoduchšia disciplína na začiatok. No a síce to bola tichá voda, ale mal som dosť veľa strachu, no a ten sa potom stupňoval. Bratranci si ale postupne na vodu zvykli, ich strach opadol a prišli aj prvé úspechy. No napriek tomu, že ich počet i cvenk narastal, dlhé roky strávili v tieni Hochschornerovcov. Vystúpili z neho až vtedy, keď ich porazili v priamom súboji o olympiádu. Keď sa nám podarilo nominovať na majstrovstvách Európy, to bolo v Liptovskom Mikuláši, tak v tom prvom momente sme tomu až nechceli veriť, lebo naozaj tá cesta bola veľmi ťažká. No a keď to mám porovnať takisto s olympiádou, keď sme sa tam zúčastnili a v cieli sme zistili potom po dojazde poslednej lode, že sme vyhrali, tak v podstate to boli tie isté pocity, nechceli sme tomu uveriť a trvalo to chvíľu, kým sme si to naozaj uvedomili, že čo sa nám podarilo. Ste dorazili do cieľa ešte 5 superov, čakalo na štarte, ale keď ste pozreli na čas, tak ste dúfali tajne, že tá medaila bude? Tak ja som to aj hneď hovoril, že ja som taký väčšinou optimista v cieli a to isté to bolo na olympiáde po dojazde do cieľa. Ten prvý pohľad smeroval na tabuľu a keď sme videli ten čas, tak nedá sa povedať s istotou, ale ja som si bol na 100% istý, že tá medaila by mala byť a v kútiku duše som dúfal, že by to mohlo byť aj zlato. Naozaj ten čas bol vynikajúci, ale nič nie je isté, až kým nie je po všetkom. Takže boli to naozaj veľké, veľké nervy, ale keď sme už zistili, že budeme mať medailu a že berieme medailu z olympijských hier, tak prišlo naozaj veľmi veľké uspokojenie a potom sme už čakali, že na ktorú medailu to vyjde a keď to došlo na tú zlatú, tak to bol fantastický pocit, ktorý sa nedá ani opísať, ale ktorý treba zažiť a prajem to každému športovcovi. The world ranking is 8. Their position at the white water is first and top of the podium. Tall guys, powerful guys, and they produced a really fine controlled run. Samozrejme, život nie je len o úspechoch. Bratranci, v hrudi ktorých bije to pravé goralské srdce, však vodný slalom nikdy nechceli zavesiť na klinec. Práve naopak, všetky tie prehry nás motivovali k tomu, aby sme dosiahli ten náš vrchol olympiádu. No a my sme vždy všetko preto urobili, aby sme sa tam dostali, takže tou úsilovnosťou a trpezlivosťou sa nám to podarilo. No a sme rádi, že sa nám podarilo zúčastniť olympijských hier, no a tá čerešnička na torte, ako sa hovorí, so zlatom na krku pre nás, pre Slovensko, a sme veľmi radi. Aj keď táto medaila Škantárovcom síce zmenila život, motiváciu ňou nestratili. Celé snaženie teraz smerujú k majstrovstvám sveta vo francúzskom PAU, kde by chceli skompletizovať svoju medailovú zbierku. Chýba im totiž už len titul svetových šampiónov. A mimochodom, viete, ako by zareagovali, keby hratolesti o pár rokov prišli a povedali: oco, chcem byť vodný slalomár? Tak ja priznám, ja nebudem nadšený, lebo ja mám dceru a predsa len tento šport není vyslovene šitý pre nich, pre dievčatá. Ale keď si ho vyberie, tak ju budem v tom maximálne podporovať. Ja mám 3,5-ročného syna Adamka, 1,5-ročného Marka. Počas tréningov, keď chodíme už aj teraz vlastne do Čunova, tak veľmi často sa stáva, že malý sa sám pýta na vodu, takže brávam ho do tej našej C2, aby mal nejaký ten kontakt s vodou a nebudem mať naozaj absolútne žiadny problém, keby si náhodou vybral tento šport, ale chcel by som, aby sa venovali viacerým športom, aby to bolo také viac rôznorodé a potom, aby si vybrali ten nejaký ten najlepší, ktorý ich naozaj bude baviť.